Patríte k pacientom, ktorí dlhodobo pravidelne užívajú lieky na zníženie kyseliny? Napríklad helicid, ozion, omeprazol, nolpázu, lanzu? Ak áno, veľmi pravdepodobne máte na to nejaký dôvod. To znamená diagnózu, kvôli ktorej vám vaši lekári tieto lieky predpisujú. Sú to lieky veľmi účinné, veľmi dobré a relatívne veľmi dobre znášané, ale začali sa hromadiť informácie o tom, že ich dlhodobé užívanie môže mať aj závažné nežiaduce účinky. Jedným z hlavných účinkov je účinok na mikrobióm tenkého aj hrubého čreva. Moje meno je Dana Vavricová, pracujem ako internistka viac ako 20 rokov. Ako fungujú lieky na mikrobióm? Tieto lieky znižujú kyselosť žalúdočnej šťavy. To znamená, žalúdočná šťava prestáva byť kyselá. Kyselosť a kyselina žalúdočnej šťavy má aj dezinfekčnú funkciu. To znamená, zabezpečuje, že žalúdok, dvanástorník a horná časť tráviaceho systému tenkého čreva je málo hostinná, je málo prívetivá pre baktérie a pre mikroorganizmy. A mikrobióm tenkého čreva je veľmi chudobný. Ak táto funkcia chýba, to znamená, máme málo kyseliny žalúdočnej, tak vlastne sa nám zmnožujú, hromadia sa nám, môžu sa nám rozmnožovať a zväčšovať sa nám počet mikroorganizmov v tenkom čreve. Môže sa meniť zloženie tých mikroorganizmov a to vedie k poruche mikrobiomu, k dysbióze alebo až k SIBO syndrómu. Ak patríte k takýmto pacientom s dlhodobým užívaním liekov, skúste sa zamyslieť sami a so svojím lekárom, či vaše aktuálne zdravotné ťažkosti nepripomínajú skôr problémy SIBO syndrómu. Aké to sú? Sú to ťažkosti, ktoré súvisia s tvorbou plynu, ktorý tvoria mikroorganizmy, a to je po jedle nafúkovanie, netrávenie, kameň na žalúdku, vygrgovanie alebo reflux a potom je to porucha stolice, to znamená nejaké krče, hnačka alebo naopak zápcha. Ak dominujú aktuálne skôr takéto príznaky, bolo by veľmi vhodné zamysleť sa nad poruchou mikrobiomu tenkého čreva, prešetriť ju napríklad dýchovými testami a liečiť ju. Pozrite webinár Neporiadok v čreve alebo nakúknite do online klubu Doktorka online. Prajem ešte pekný večer a príjemné a pokojné trávenie.